V dnešnom podcaste sa zameriame na návrh, podľa ktorého by malo vzrásť zdanenie, ktoré ovplyvní dennodenné rituály mnohých. Ide o návrh zákona, ktorý má zvýšiť spotrebnú daň na cigarety a tabakové výrobky. S analytikom Inés Radovanom Ďuranom som sa rozprávala o tom, akú časť z ceny výrobku dane predstavujú a čo je ich cieľom. Chce takto štát chrániť zdravie občanov alebo naplniť štátnu pokladnicu? Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Na úvod sa skúsme pozrieť na to, z čoho to vlastne celé vzišlo, ako to celé vzniklo, že tá daň z cigariet a iných tabakových výrobkov je naozaj taká vysoká v porovnaní s inými produktmi, ako napríklad alkohol. Že prečo práve tu je tá daň tak vysoká? Daň z tabaku je v súčasnosti považovaná za nástroj, ktorým si fajčiari platia za to, že si poškodzujú zdravie, respektíve kompenzujú akoby výdavky zdravotníckej starostlivosti spojené s tým, že bývajú častejšie chorí alebo trpia nejakými onkologickými ochoreniami. Takto to ale je prezentované dnes. Keď sa pozrieme do histórie, tak vidíme, že daň z tabaku vznikla presne takisto ako hociaká iná daň. Napríklad v Spojených štátoch amerických bola zavedená už v roku 1864 v snahe naplniť príjmy po občianskej vojne. Vtedy ešte nikto netušil o zdravotných dopadoch a o nejakej primeranej kompenzácii. V skutočnosti je to aj dnes, že dane z tabaku sú dôležitý zdroj štátneho rozpočtu a vlády sa snažia vybrať čo najviac peňazí z tejto dane s cieľom financovať tým akékoľvek výdavky. Nech sú to cesty, predražené diaľnice, nech sú to nákupy, nech sú to platy učiteľov, čokoľvek. Neexistuje žiadna väzba medzi daňami z tabaku a financovaním zdravotníckej starostlivosti. Keď to takto povieš a keď vieme všetky tieto veci a je to úplne jasné, že peniaze, ktoré ľudia zaplatia na daniach, nejdú priamo do zdravotného systému, má zmysel vôbec argumentovať tým, že keďže ide o naozaj vyššie riziko chorôb, tak teda to musí byť daň vyššia? Dnes sme sa dostali do inej kultúry, tak by som povedal, aj sa posunul vzťah štátu a občana. Ešte pred 100 rokmi to bol občan, ktorý viac menej vďaka nízkemu daňovému zaťaženiu, ktoré vtedy bolo, si riešil svoj život sám. Dnes sme sa kultúrne posunuli do toho, že moje zdravie je vlastníctvom štátu a štát vlastne tvrdí, že je v jeho záujme, aby ľudia boli zdraví. Na jednu stranu to robí pre občanov a na druhej strane to robí pre seba, pretože zdravý občan je najlepší daňový poplatník, pretože chodí do práce, platí dane a platí odvody a tým plní štátnu pokladnicu. A teda vládnúci politici majú dostatok zdrojov na to, aby mohli uskutočňovať svoje politiky, poskytovať verejné služby a udržiavať si svoju moc. OK, či už to teda iba dobre znie, keď sa prezentuje zavádzanie vyššej dane, alebo skutočný zámer je aj prispieť k tomu zdraviu občanov a teda im nejako dať najavo, aby sa tomu vystrihali. Každopádne tá daň je naozaj oveľa vyššia ako pri iných výrobkoch, trebárs pri tom alkohole, ktorý sme spomínali. Ako to, že toto vlastne funguje, že to takto prejde? Nie je to asi zámer, ale takto vyplynulo, že fajčiari sú vo svojom návyku pomerne spoľahliví. To znamená, že keď im rastú príjmy, tak sú ochotní platiť si drahšie cigarety. V zásade štáty sa spoliehajú na to, že počet fajčiarov klesá pomaly a teda to zvyšovanie sadzieb im garantuje zvyšovanie príjmov. A vidíme to aj na štruktúre štátneho rozpočtu, že na príjmoch vlády tá daň z tabaku stabilne predstavuje nejakých 6-7%. A ministerstvo financií, zvlášť teraz, keď čeli veľkému deficitu, pochopiteľne chce navyšovať sadzby. A ten ďalší argument je ten, že aj v okolitých krajinách sa zvyšovali dane z tabaku. Ešte aj Brusel vlastne definuje minimálne sadzby, kde tlačí na to, aby tie sadzby rástli. Ale vidíme, že nikto nemá záujem riešiť samotných fajčiarov, pretože keby sme to skutočne stavali na tých zdravotných efektoch, tak to prenecháme na zdravotné poisťovne, ktoré by mali zdravotným poistením penalizovať fajčiarov, pokiaľ je to skutočne väčší náklad. Pretože v tej diskusii sa často zabúda na jednu vec, že fajčiari síce zomrú skôr, ale náklady na úmrtie má každý človek.
Momentálne veľká časť populácie, ktorá sa aj dožije vyššieho veku, častokrát trpí Alzheimerom, dlhodobými ochoreniami, ktoré sú v konečnom dôsledku nákladnejšie ako povedzme obštrukčná choroba pľúc, ktorú človek nevydrží veľmi dlho, alebo sa to skončí rakovinou pľúc a ten človek nezaťažuje zdravotnícky systém 20 rokov v kuse, keď uvediem príklad. Takže tá bilancia nie je vôbec jednoznačná a dnes je tá daň z tabaku tak vysoká, že aj keď sa započítajú tieto priame náklady z ochorení, tak je tá daň vyššia, ako sú náklady z tých ochorení. A potom politici oslovili ekonomov a oni im dali takú pomôcku, tak započítajte do toho stratené HDP. Napríklad to, že fajčiar je povedzme častejšie chorý, tak ako keby štát prichádzal o potenciálne dane. Vráťme sa späť k tým konkrétnym číslam. V súčasnosti je to teda vo fáze návrhu zákona a ešte teda nie je celkom jasné, ako presne bude vyzerať, mal by začať teda platiť od budúceho roka. Pozrime sa na to, že koľko vlastne tvorí tá daň z tabakových výrobkov na samotnej cene, čo si človek trebárs kúpi krabičku cigariet v obchode a ako by sa to malo podľa toho nového návrhu zmeniť. Dnes fajčiar na krabičke, ktorá stojí 3,50, zaplatí dohromady na daniach 2,70 €. Takže je to viac ako 70% z tej výslednej ceny, pričom väčšinu z toho tvorí spotrebná daň. A v tom návrhu je to nastavené tak, že cena tej krabičky by mala vzrásť o 40 centov a plus minus o necelých 40 centov by mal vzrásť aj daňový výnos v roku 2021. A v roku 2023 by sa to malo zase zvýšiť a daňová záťaž bude 3,2 €. Mohol by niekto povedať, že jemu sa to zdá stále málo, ale preto ja rád kladiem otázku, že koľko by mal teda fajčiar platiť. A dnes, keď si zoberieme človeka so mzdou 1000 € a pozrieme sa na jeho zdravotné odvody, tak on zaplatí mesačne 140 €, ale fajčiar na daniach zaplatí o 50% viacej na spotrebných daniach. Takže oni si vlastne už dnes platia 1,5 násobok zdravotného poistenia a nikde v tom návrhu nevidíme žiadnu diskusiu, nikde nevidíme podkladové materiály, ktoré by vraveli, že toto je nedostatočné, pretože ten návrh na zvýšenie sadzieb sa neodvíja od žiadnej kalkulácie zdravotných dôsledkov, ale sa odvíja od toho, že v okolitých krajinách sa zvyšovali sadzby a my ich dorovnávame a spoliehame sa na to, že fajčiari budú fajčiť ďalej a budú plniť štátnu pokladnicu. Asi aj to, že už sme si zvykli, že tá daň z cigariet je taká vysoká. Sú to roky, čo to takto je, tak človek to má zažité a už to vlastne nikoho neprekvapí. Až keď sa vlastne povie to konkrétne číslo, že až 70% z ceny, tak vtedy to asi viacerými pohne, hoci sme na to teda už tak privyknutí a asi aj s tým sa ráta pri takýchto návrhoch, nie? Ešte by som k tomu dodal to porovnanie s alkoholom alebo s benzínom. To sú tiež potrebné dane, u ktorých sa tiež hovorí, že alkohol je zdanený, pretože má nejaké negatívne externality, rozbíja rodiny, ničí zdravie ľudí s nadmernou konzumáciou, ale vidíme podstatne nižšie zdanenie pri alkohole a hlavne o mnoho menej zmien v sadzbe. To isté pri nafte alebo benzíne. Všetci vieme, že to má dopad na životné prostredie, ale tie sadzby sú stabilné už možno 10 rokov a ak tak sa znižovali. A je to jednoducho kvôli tomu, že fajčiari majú negatívne postavenie v spoločnosti dnes a nechodia štrajkovať. Autodopravcovia chodia štrajkovať, výrobcovia alkoholu vedia štrajkovať alebo bojovať za nižšie sadzby. Takže to ministerstvo si volí tú ľahšiu cestu a tá ľahšia cesta je zvýšenie daní z tabaku. A vidíš v tom niečo, že prečo výrobcovia alkoholu áno a výrobcovia cigariet a tabakových výrobkov nie? No krásna ilustrácia je napríklad na víne, bezbublinkovom víne, ktoré na Slovensku sadzbu má ale nulovú. Z vína sa u nás neplatí žiadna spotrebná daň, pretože vinári sú väčšinou malé firmičky, množstvo poslancov v parlamente vyrába víno a voči tomu sa veľmi rýchlo vznesie odpor. Zatiaľ, čo za tabak je zodpovedných 3, 4, 5 veľkých spoločností, ktoré majú zlú nálepku, pretože sa ľuďom zhoršuje zdravie používaním ich výrobkov a oni si nemôžu dovoliť tak otvorený nesúhlas. Ja nepochybujem o tom, že oni sa snažia brániť tomu a určite ich to neteší to zvyšovanie sadzieb, ale jednoducho nie sú v tej pozícii, ako sú producenti alkoholu, pretože 10 000 domácností na Slovensku si samoprodukuje alkohol a sú to stovky farmárov, ktorí vyrábajú víno a je to považované za
krásnu činnosť v spojení s prírodou. Áno, príroda, hobby. Naozaj je zaujímavé to sledovať, že nakoniec rozhodujúci je pocit v tej spoločnosti. Ešte poslednú vec. Samozrejme aj tie druhy tabakových výrobkov sú rôzne, od klasických cigariet v krabičke, ale potom už prichádzajú na trh aj elektronické cigarety, ktoré už fungujú dlhšie. No a najnovší výrobok je prítomný len pár rokov na trhu a je to ten zahrievaný tabak. A tie alternatívne produkty vplývajú na zdravie menej, respektíve určite škodia menej, hoci nie je nejako preukázané, že by neškodili vôbec. Odvíja sa od tohto aj výška tej dane? Tie nové tabakové výrobky, elektronické cigarety, ten klasický vaping alebo bezdymové výrobky robia vlastne daniarom problém, pretože spotreba tabaku je obyčajne klasifikovaná ako horenie. A pri týchto výrobkoch nedochádza k žiadnemu horeniu, takže je tam aj definičný problém, že čo to je vlastne za výrobok. Pri tých elektronických cigaretách je to explicitné a tam tá spotrebná daň vlastne nie je, pretože tam sa vlastne ani tabak nepoužíva. Tam je len nikotín, prímes. A pri tých bezdymových výrobkoch tam nedochádza k spaľovaniu a človek do seba nenasáva decht, ktorý je primárnym zdrojom väčšiny problémov fajčiarov. Samozrejme, nemôžeme po 10 rokoch elektronických cigariet a po 5 rokoch bezdymových výrobkov hovoriť nič o dlhodobých následkoch. Ale to, že škodia menej, je veľmi, veľmi pravdepodobné a preto napríklad britský úrad zdravotníctva alebo aj americký FDA sa pozerajú na tieto výrobky inak. Hovoria o nich, že sú menej škodlivé a že pomáhajú fajčiarom prejsť z fajčenia klasických cigariet na inú spotrebu nikotínu a je veľmi pravdepodobné, že menej poškodené bude ich zdravie. A preto by sa to malo prejavovať aj v tých sadzbách a u nás ten bezdymový tabak má momentálne výhodnejšiu sadzbu, pretože tá spotrebná daň sa vyratáva ako z tabaku. Samotné cigarety sú zdanené výrazne viacej. Ale v tom novom návrhu ministerstvo pristúpilo k pomerne radikálnemu zvyšovaniu dane na ten bezdymový tabak a kým dnes je na to 1 euro daňová záťaž, tak v roku 2021 to má byť 1,5 a v roku 2023 už 2 eura dohromady. A nie len, že teda dochádza k prudkému rastu, ale aj ten nárast tých sadzieb je podstatne vyšší ako v okolitých krajinách. Tie okolité krajiny ako keby sa držali tej politiky, že to, čo škodí menej, by malo byť zdanené menej a nedochádza tam k takému výraznému rastu. Takže môže sa stať, že pokiaľ si ministerstvo presadí tento svoj návrh, tak ono vlastne spôsobí to, že tie nové produkty nebudú cenovo výhodnejšie a ten fajčiar nebude tomu venovať pozornosť, nedostane sa mu do ucha, že počúvaj, tak prejdi na toto, ušetriš, bude ti to menej škodiť, lebo ako by ministerstvo chcelo, aby tie ceny sa plus minus vyrovnali. A aký by bol teda tvoj návrh, odporúčanie? Tá naša výhrada, aj dôvod, pre ktorý sme spísali hromadnú pripomienku je, že už keď ten zdravotný aspekt ignorujeme pri cigaretách, že nás nezaujíma, aká by mala byť sadzba dane vo vzťahu k zdravotným výdavkom, tak aspoň pri tých bezdymových výrobkoch, ktoré sú stále minoritné, pretože sa bavíme možno o 3-4% z celkových obratov alebo predaných krabičiek, tak tam by mohol štát používať tú zdravotnícku logiku a povedať si, že pokiaľ je môjim záujmom občan a nevie prestať fajčiť, tak by som mal chcieť, aby prešiel na výrobok, ktorý mu škodí menej. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.